Ahojte Inžiaci, to som zase ja, Norbert, váš sprievodca kanadskými programmi. V tomto videu si povieme viac o tom, ako sa dostať do Kanady aj napriek tomu, že si miesto v kvote na Work and Holiday nezískal. Je to ideálna možnosť aj pre páry, ktoré chcú vycestovať spoločne, no miesto v kvote získal iba jeden z nich. Prvou a najdostupnejšou možnosťou je program Work and Study. V tomto programe nie je žiadna kvota a víza ti vieme vybaviť na základe prijatia na jednu z kanadských škôl. V ponuke máme súkromné alebo verejné colleges. Štúdium na súkromných školách je v Kanade lacnejšie a kratšie. Tento pár mesačný až dvojročný program končí buď diplomom alebo certifikátom. Celý proces vybavovania je otázkou 2 až 3 mesiacov. V prípade verejných colleges trvá štúdium 1 až 4 roky, končí sa vysokoškolským titulom. Je finančne náročnejšie a vybavovací proces trvá 6 až 9 mesiacov. Ak si teraz hovoríš, zasa študovať, veď ja chcem pracovať, zarábať peniaze, tak počkaj. Máme pre teba super správu. K starý permitu získavaš automaticky aj pracovné povolenie. Navyše, väčšina programov, do ktorých umiestňujeme našich klientov, zahŕňa aj co-op, teda pracovnú časť. Ak sa jedná napríklad o ročný program na súkromnej college, tak pol roka študuješ a pol roka môžeš pracovať do 20 hodín týždenne. V polročnej co-op časti už potom pracuješ full time. Na verejných školách to s prácou počas štúdia prebieha tak isto. Navyše, môžeš zažiadať o rovnako dlhý postgraduate work permit. To znamená, že ak tvoj work and study program trvá 2 roky, dostaneš ďalšie 2 čisto len na prácu. Tak povedz, nie je to super? Škola ti pomôže pri hľadaní pracovnej pozície v odbore, ktorý si tam študoval. Štúdium bez platenej praxe a bez uplatnenia na trhu práce ti teda určite nehrozí. Na výber máš študijné programy ako business, hospitality, turizmus, IT, adrenalinové športy, fotografia, design, umenie, sociálne médiá a mnoho iných. Tak neváhaj a nájdi si ten svoj už dnes. Ak ho nájdeš, určite nás kontaktuj. Ak ti náhodou štúdium nevonia, tak nás sleduj aj naďalej, pretože už v ďalšej časti sa dozvieš viac o možnosti Young Professionals.